Čaute ľudia, takže je ráno, to môže byť tak 9 hodín po 10. My sme teraz pri hoteli, tak vidíte tu krásny hotel. Je to fakt pekný hotel, len toto je strašne drahé. Takže ideme si popozerať dneska celú Prahu. Teda aspoň to, čo sa bude dať, ja vám to tu ukážem. Otco a sestra ešte pozerajú nejaké veci. Lebo chceme ísť autobusom na hlavnú stanicu, čiže hlavný nádraží. A stále pôjdeme na Karlov most a podobne. Čiže tu toto máte takto krásne. Aha, vidíte? Praga 1, Praga 2. Je toto super. Tak ja idem dnu a potom sa vám ešte ak tak ozvem, ale neviem, či dneska toho bude veľa, pretože budeme stále s otcom. Vidíte? Aj budeme stále s otcom, čiže neviem, či sa bude dať niečo natáčať, ale dúfam, že hej. A potom sa vám ozvem. Tak čaute, sme už na zastávke, som pri košoch. Tam je zastávka len rodičia, teda oco. Dobre, tak tu máte výhľad. Tu je auto, robím reklamu. Takže musím ísť na zastávku, za asi 10 minút nám ide bus. Však ešte uvidíte cestu a ja vám poukazujem veľa vecí, teda pokúsim sa, čo sa bude dať. A tak, sorry za môj hairstyle, nemala som s tým čo urobiť, tak. Bude to super! Tak momentálne ideme do Národného múzea a konečne natáčam a ideme teda. Tak ja sa vám potom ozvem z hotela. Servus! Tak sme konečne na hoteli. Kokosy, som strašne unavená. Poďme sa za chvíľku najesť alebo niečo si dať, že? Chceli sme ísť do múzea, ktoré je zatvorené 3 mesiace, lebo tam bude nejaká nová výstava. Vidíte, máme tu bordel. To mám, notebook sa mi nabíja, aby som pre vás mohla zostriať videjka, ale videjka uvidíte o mnoho neskôr. A možno aj dnes, neviem ako to vyjde. Zajtra je for fans! A možno pojeme na after party, ale to pojeme s otcom. Tieto videjka budú asi trošičku dlhšie a zajtra budem natáčať druhým foťákom, čiže bude horšie trošičku audio, ale dá sa tam natáčať 2 hodiny a pol hodinu v kuse a na môjom sa dá natáčať 3 čtvrte hodinu s tou istou kartou alebo hodinku, ale musím natáčať po 8 minútach, čiže to bude podľa mňa lepšie na tom druhom foťáku a bude to lepšie zaostrovať a podobne. Dobre, ja teraz robím niečo. Sestra má tášku, ukáž takto bližšie. Traguje. No a ja som si kúpila vlogno. Toto ja mám. Tak to ja vám ju ukážem.
trošku. Tak. Vidíte? Také... Pragué. Čiže takéto pragué. A s vami lúčim. Vidíme sa pri treťom dni. Dúfam, že sa nič nepokazí a nič. Takže lúči sa s vami Sandra. Aj Krtko. Diecko. Takže maj sa krásne. Čau. Je to kráva. Má.